Zdravím, zdravím, dnes pokračujeme, máme tu august a tentokrát si urobíme hĺbší výklad pre znamenie Lev. Pozrieme sa na to, v akých emóciách sa možno budete nachádzať a čo vás možno čaká. Staráte sa o svoje potreby. Ono zima. Táto karta pre mnohých ľudí značí také obdobie hibernácie alebo života možno v ústraní. Možno ste mali pocit, že máte 100 chutí sa len niekde stiahnuť do ústrania a možno len sledovať. Nechcelo sa vám možno moc riešiť nejaké veci, nejaké problémy. Ale ono aj napriek tomu vás možno nejaká tá vnútorná sila podporovala, aby ste pokračovali. Aj keď vás možno prestávalo baviť pokračovať, ale stále ste mali tú túžbu niekde hlboko vo svojej duši, že chcete pokračovať. Či už sa to týka nejakých osôb, nejakej osoby alebo pracovnej oblasti. Boli ste tak troška v takej hibernácii. Ale pozrite sa, čo tu máme. Karta jar. To je zase úplný opak tejto našej prvej karty zimy. Príjmate blížiace sa zmeny a ako by ste dovoľovali, aby sa vaše sny stali skutočnosťou. Jar je rozkvet, jar je život. Prichádza vzrušujúce obdobie v tento mesiac, pretože vy odhaľujete taký ten svoj možno skrytý potenciál, ktorý v sebe máte. Dých života, povedala by som, odznova začať po tomto zimnom spánku, po tejto vašej hibernácii, znova ako by ste ožívali. Zajac. Zajac v keľskej tradícii symbolizuje intuíciu a takéto znovu zrodenie. Zajac je veľmi plodný. Takže preto táto karta značí aj to, že vás môže viesť k tomu tento mesiac, aby ste uskutočňovali tie svoje sny, aby ste proste naozaj išli pevne znova za tým. Ako tretiu kartu tu máte strážkyňu vzduchu. Zmeňte svoje vnímanie. Táto karta značí veľmi veľa a možno je to aj taká rada pre vás na tento mesiac, pretože strážkyňa vzduchu hovorí: zmeňte svoje myslenie a zmenite celú svoju realitu. Pretože tento mesiac sa vám ponúkajú nejaké príležitosti, otvárajú sa vám, ale iba vtedy, ak budete pripravení vnútorne zapracovať na tom, aby ste ich podporili nejako, hej? Aby ste nečakali, ale aby sa to zadarilo, musíte aj vnútorne na tom zapracovať. To znamená, zďaleka nie všetko, čo vidíte, je možno presne také, ako to vidíte. Vaša myseľ vie hrať niekedy rôzne hry a naše pojmy môžu byť občas fakt, že mylné. A tento mesiac je presne o tom, že budete možno čeliť nejakým výzvam alebo pocitom, že možno neviete o všetko, že si možno neuvedomujete, že ste nedali možno niečomu šancu, že ste niečo hneď uzavreli. A presne týmto sa budete teraz aj zaoberať, budete viacej nad tým premýšľať. Vzduch vždycky značí myšlienky, vaše myšlienkové pochody. Myseľ a skrátka všetko, čo sa bude odohrávať vo vašej mysli. Takže suma sumárum, áno, prebudzate sa z niečoho, chcete znova niečo začínať, možno nejaké nové projekty, pretože tu máte prosperitu, máte tu hojnosť, ale treba zmeniť myšlienkové pochody, zmeniť svoje vnímanie danej situácie, možno zvoliť nejakú inú stratégiu. Pozrieme sa ešte samozrejme na lásku pre zadaných levov. Láska, zadaný levy na tento mesiac august. Tí, čo ste mali nejaké hádky v domácnosti,
Mali ste pocit, že vám partner niečo bral, že z vás veľa bral a nič vám nedával? Pravdepodobne toto tu teraz máte otočené. Znamená to, ide vám tu niečo do daru. Bez vášho pričinenia partner sa môže začať viacej snažiť, môže vám dávať nejaký dar, môžete dostať nejaký dar, nejaké pozvanie. Je to veľmi optimistická kartička, takže toto sa celé mení tento mesiac k lepšiemu. Ja si ešte dotiahnem, áno. Máte tu nejaké splnené prianie, splnené želanie. Je to pre vzťahy, ktoré už proste sú spolu dlhodobo, možno manželstvo. Čo sa týka nezadaných levíkov, nezadaní levíci, chýba vám radosť, chýba vám taká tá rodinná harmónia, chýba vám niekto dôležitý vo vašom živote, aby ste mali stabilný život. Chýba vám taký ten dokonalý partner pre vás, ale pre vás je ťažko nájsť dokonalého partnera. Aj napriek tomuto nedávate moc šancu. Ono sa to dookola opakuje, človek len trpí a je smutný vnútorne. Niekomu, nejakým ženám tu ide nejaký chlapíček, ale ako môže byť z toho dlhodobý vzťah, niečo pekné citové, kde si budete vytvárať nejaké pekné puto, ale tam je treba viacej optimizmu a viacej tej nádeje. No. Ak sa tomu neotvoríte, vidíte? Presne to, o čom hovorím. Ak sa tomu neotvoríte, tak jednoducho to rýchlo odíde. Tak ako to rýchlo príde, tak to aj rýchlo odíde. Takže treba to brať optimistickejšie a troška sa otvoriť tomu. Pozrieme si ešte financie prelevov na tento mesiac alebo pracovnú oblasť. Uvidíme, čo nám ukáže. Financie prelevov na august. Pekné karty. Máte tu nečakanú radosť ohľadom vašej nejakej práce, ale rozhodujete sa. Niečo sa vám naskytne, nejaká nová príležitosť. Tu máte veľké rozhodovanie. Či narušiť tú stabilitu, alebo nenarušiť. Možno sa vám naskytne nová práca, alebo niečo tu prichádza. Je tu oko Božie, takže je to osudovo dané. Tí, čo prácu nemajú, niečo sa vám tu nové naskytne. Veľmi silno nad tým premýšľate, či sa o tú prácu zaujímať alebo nezaujímať, pretože vy viete, že tam je veľká konkurencia, tam niečo je, niečo veľmi nepríjemné a vy sa rozhodujete vlastne tento mesiac, či do toho ísť alebo do toho neísť vôbec, či radšej od toho utekať alebo do toho ísť, pretože toto vás straší. Tam je buď nejaká veľká tvrdá konkurencia, alebo je tam niekto, s kým nevychádzate. Ale určite nad tým veľmi dumáte, veľmi nad tým premýšľate tento mesiac. Vo financiách vás tu môže tento mesiac dosť zaťažovať. Buď práca, alebo skrátka finančná záležitosť. Môže vás to tak troška vyčerpávať, ale pre stabilitu to skrátka snažíte sa zlepšiť, aby to proste fungovalo, aby sa dalo, aby bolo na účty. Ale naozaj tu máte nejakú vyčerpanosť celkovo kvôli financiám na tento mesiac. Ste tu vyčerpaní. Ťuknem vám ešte na rýchlo afirmačnú kartičku od anielov. Na tento mesiac tu máte kartu uznania. Afirmácia. Cením si toho, kto skutočne som. Máte si to opakovať. Postarajte sa o seba tak, že uznáte svoje priania, túžby a potreby. Presne. To je vlastne o tom celom tento mesiac. O vašich túžbách, o vašich potrebách a máte podniknúť kroky pre ich naplnenie tento mesiac. Takže aj anielmi ste vedení k tomuto. Ja vám prajem, lidičky, všetko dobré, budem vďačná za like, za follow, ak ma ešte nesledujete. A ďakujem.